Môžeme vykonať umiestnenie v triede A5. Tu máme pravý živenoš. Keďže jazdec nevyzval správne a asi vie, že hovorím o ňom, tým Borenka Dominika Peugeot 306 S16. Takže to sme opäť v triede N3. Zas a konečne prichádza na nákupnú priestor. Ale zas a znova musím povedať, že budem veľmi rád, keď tu budeš aj večer. No. Nissan Sunny 2.0 GTI, tak sa volá ten motor, na ktorom ideš. A vedľa... Držíme palce páni, samozrejme všetkým nič viac neželáme, len toľko, aby vydržala technika a aby vždy tie stromy uhýbali tak, ako treba. Poďme ďalej, máme tu Peugeot, štartové číslo 57, Václav Klust a Richard Krupka. IMG Motorsport Tuning, takže prijali tímovú príslušnosť slovenského tímu IMG, jazdiť budú na Peugeote 306 a je to ďalší zástupca v N3. Dobre, takže približne 7, 8, 9 vozidel v N3, nadúpaná trieda Václav Klust a Richard Klupka. Na Peugeote 306 budú týmy, áno, vlastne poslednými, čo ale večer už nemusí byť pravda. To určite nie, samozrejme. Takže posledné vozidlo v triede N3 len na štartovej listine vyráža na trať. Do večera určite sa všetko zmení. Dá sa prejsť po tú noc? 14 minút do časovky. A to neskútra. Dá sa niečo s nimi pásť. Pásť ide? Vôbec. Pod gulami som je zapínať. Voľno sa pretečie. To nevidno, stáde tečie vážno, ale späť veľa. Čo? Kedy idete, áno? By ste mali ísť za chvíľu, ne? Poďte pešo dočakať chvíľke tak. 6 minút. Jako? 6 minút do nic niče menia, ty chod brutál. A čože, to myslel kľudový remeň? Kurva, ja to môžem postále kontrakt. Ja môžem prísť pešo a na auto vedľa mňa. Čo je dneska? Piatok? Minúty. Šrubku 10 dala. Hrubé. Čtyri minúty do obchodu. 30. Kľudový remeň ešte stále nie je na hodinu. To za minútu. Za minútu, kurva, obchod. Pol minúty. Položil na zem boha.
Boha, veď to ani nezmeklo to auto, si videl? No. Ani nesadlo, to keď bol v hĺbke furt. A už sú položené, ale ako by nepomôžu. Tvrdé úplne na dole. 20 sekúnd do časovky máme, Rob. 15 sekúnd do časovky máme. No, tak to je stiač. Nestiačka, 15 sekúnd, style. Stále 10 sekúnd. 10 sekúnd dostanú za minútu. Ja neviem, kde bol, robte, kurva. Robte. Až teraz to pustilo.